Takže. Reč mám hotovú. Dúfam, že sa bude obecenstvu páčiť. Závisí na tom osud mojej vysokej. Takže idem si to ešte trošku prečítať. Vážení diváci, prajem vám, aby sa vám páčili všetky vysoké školy. Dúfam, že aj dnes sa bude páčiť tá moja. Myslím, že by existovalo mnoho dôvodov, prečo by som chcela ísť na práve túto vysokú menou Yale. Takže Yale je skvelá škola, moc sa mi tam páčia kolaje a ostatné atomové častice. Dobre. Potom už mám len esej na 12 000 slov, takže ešte podpísať sa. Bailey Piketová. Musím nazvať. Ahoj, to som zase ja, Landa Piketová. Ako ste videli, teraz si budem mať sa nejakú novú reč, niečo z vysokou, to má proste. No a ja som napísala takú istú vlastne s podobným začiatkom, že s úplne iným pokračovaním, takže toto vymením a Bailey si poriadne stratí, keď prečíta tú zlú reč. Ide. Musím sa pred svojou rečou pekne vyspínkať. Ešte vám musím povedať, že ja som obecenstvo, čiže to budem tiež vidieť. Bailey Piketová ide na scénu. Musím na scénu. Prišiel tehý čas. Na to som zdržala. Milé obecenstvo. Dúfam, že sa vám táto moja reč bude páčiť. Väčšinou ráno chodím na záchod. Vysedávam tam pol hodiny. Čože? Pardon, mám vybavený papier. Musím ho otočiť. Pardon, veľmi sa. No. Dúfam, že sa vám táto reč bude páčiť. Často ráno chodím na záchod. Vysedávam tam pol hodinu. Potom si tam prdnem, potom si v kuchyni drgnem a potom naspäť zalahnem na 4 hodiny do postele. Tak, v posteli si trošku omočím plachtu, potom si ju ešte aj ohnednem. Čože? Prepáčte, pardon. Ja mám túto tému, nestačí. Kde som to skončila? Aha. Potom si nabíjam do úst svoj mobil. Svoj mobil mám veľmi. No, každopádne, táto vysoká Yale je taká pokakaná škola, že až čo... Takže Bailey, to je, zase sme si s tebou vystrelili, zakývaj do kamery, nech ťa každý vidí. Takže toto je asi najtrapnejšie vystúpenie toto Bailey Piketovej. Toto môžete sledovať na mojej webovej stránke. Ty máš ale sladkú tváričku. Tak, ale ešte sa s vami Landa Piketová. Bailey môžete vidieť v ďalšom dieli.